Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript a využívam pritom stránku JavaScript Info. Budem pokračovať v lekcii o objektoch a začnem i počítanými vlastnosťami. Tehnatezatorky môžem používať aj v literále objektu. Hovoríme o tzv. Vypočítaných vlastnostiach. Napríklad budeme chcieť, aby užívateľ zadal nejaký vstup cez prompt. Vytvoríme si premennú hrdina. Prompt. Zadaj meno hrdinu. A predvolenú hodnotu nastavíme na Artemis. No a teraz si vytvoríme objekt Lobovec. Dáme tu vypočítanú vlastnosť. Keby sme tu dali obyčajné slovo hrdina, tak by sme vytvorili vlastnosť s menom hrdina. Keď to dáme do hranatých zátvoriek, tak vytvoríme vlastnosť podľa toho, čo zadá užívateľ. Ak ponechá to pôvodné nastavenie, tak vytvoríme vlastnosť Artemis. Ak zmení, tak vytvoríme nejakú novú vlastnosť. Priradíme k tej vlastnosti skore po prejdení prvej brány 109 000. Môžeme dať na konci tú chvostovú čiarku. Dáme si zobraziť hodnotu vlastnosti Artemis. Uložíme, server mám spustený, takže stačí obnoviť. Ponechám tam tú hodnotu Artemis. OK. A zobrazil sa mi 109 000. Môžem si zobraziť ten objekt Lobovec. A vidíme, že sa nám tu tá vlastnosť Artemis vytvorila. Nie je tu vlastnosť hrdina, to je vypočítaná vlastnosť. Teraz, keby som to zmenil, dám obnoviť a dám tu iné meno, napríklad Parsifal. A dám OK. Teraz je hodnota tej vlastnosti Artemis nedefinovaná, pretože náš objekt vyzerá nasledovne. Máme vlastnosť Parsifal a nie vlastnosť Artemis, ktorú zisťujeme. Tento program pracuje presne ako tento program, takže môžeme si nechať ten prvý riadok, vyzveme užívateľa, aby zadal meno hrdinu. Potom si vytvoríme prázdny objekt. A vložíme do toho objektu Lobovec vlastnosť, ktoré meno zistíme ako hodnotu premennej hrdina. To znamená, nevložíme tam vlastnosť hrdinu, ale vložíme to, čo tá premenná hrdina bude obsahovať. Vložíme tam body pre Artemis. Takže by to malo fungovať úplne rovnako. Obnovíme stránku, ponecháme to meno Artemis. Máme tu 109 000 a vytvorený je úplne rovnaký objekt. Objekt s vlastnosťou Artemis. Pretože premenná hrdina sa nahradí týmto reťazcom. Pretože objekt obsahuje ako mena vlastnosti vždy reťazec. Aj keď tu sa tie úvodzovky nepíšu, ale meno vlastnosti je vždy reťazec. V tých hranatých zátvorkách môžeme používať aj komplexnejšie výrazy. Tak nevytvoríme si teda
vlastnosť s menom Artemis, ale môžeme ešte pridať reťazec a score. Uložíme, ponecháme Artemis. Teraz tu máme opäť nedefinované, pretože vlastnosť Artemis teraz neexistuje. Pozrieme si ten objekt. Máme vlastnosť Artemis a score. Obnovíme stránku, zmeníme to na Parsifala a dáme si zobraziť ten objekt, lobovec. No a teraz máme vlastnosť s menom Parsifal a score. Hranaté zátvorky sú o mnoho mocnejšie akoková notácia. Dokážeme s nimi vykonať viacej veci. Umožňujú vlastnosť byť reťazcom zloženým z viacerých slov. Môžeme tam používať premennú. Jedinou ich nevýhodou sa trochu ťažšie píšu. Jednoduchšie napísať bodku ako dve hranaté zátvorky. Väčšinu času, keď sú mená vlastnosti známe a tie mená sú jednoduché, čiže jednoslovné, tak používame tú syntax bodkov. A keď potrebujeme niečo komplexnejšie, ako je názov vlastnosti z viacerých slov, alebo s tou vlastnosťou musíme ešte nejako pracovať, ako sme to robili v tomto prípade, tak vtedy použijeme syntax nad tými zátvorkami. Nemôžeme vytvoriť premennú s menom for let written, s menom nejakého rezervovaného slova. Skúsme vytvoriť premennú for. Dostaneme syntaktickú chybu. Ale keď chceme vytvoriť objekt s takouto vlastnosťou, tak to už ide. Vytvoríme si objekt. A ten objekt bude mať vlastnosti for. Hodnotou bude číslo 1, let. Hodnotou číslo 2 a return. Hodnotou bude číslo 3. No, dáme si potom zobraziť do konzoly. Hodnotu tej vlastnosti for plus hodnotu vlastnosti let plus hodnotu vlastnosti return. Sú to čísla. 1 plus 2 je 3, plus 3 je 6. Mali by sme dostať 6. A je to tak 6. S výnimkou vlastnosti proto vytvoríme si prázdny objekt. A priradíme tomu objektu vlastnosť proto. Dve podtržítka pred, dve podtržítka za a pridáme tam číslo. To všetko môžeme zmazať a zmeníme tú vlastnosť na proto. Uložíme. To číslo 5 tu nemáme. Pretože pri vlastnosti proto priradenie k nejakej primitívnej hodnote je ignorované. Na toto si musíme dávať pozor pri reálnych aplikáciách, pretože ak návštevník môže použiť proto ako kľúč, ako meno vlastnosti, tak nám to môže zruinovať našu logiku. Existuje spôsob, ako dosiahnuť to, aby sa objekty správali tej vlastnosti s menom podtržník, podtržník, proto, podtržník, podtržník. Ako k regulárnej vlastnosti, ukážeme si to neskôr a najskôr sa musíme viacej dozvedieť o objektoch. Sú aj iné datové štruktúry, ako mapy, sety, slabé mapy a slabé sety, ktoré podporujú ľubovoľné kľúče. Opakujem, že objekt podporuje kľúč iba ako reťazec. Keď máme nejaký objekt, tak môžeme k vlastnosti s menom A priradiť nejakú hodnotu nasledovne a dostávame objekt. Alebo môžeme dať to
ačko do apostrofov. A keď si pozrieme na objekt, tak dostávame úplne rovnaký objekt. V tom výpise sú potom tie apostrofy ignorované. Meno vlastnosti pri objekte musí byť reťazec. Aj keď to tak na prvý pohľad pri tom výpise nevyzerá. Je to reťazec. Často sa nám stáva, že keď vytvárame nejaký objekt, tak používame už existujúce premenné ako hodnoty pre vlastnosti objektu. Vtedy to vyzerá takto, keď vytvárame konštruktor objektu. Máme funkciu s menom vytvor užívateľa. No, tá funkcia má dva parametre, meno a vek. A čo tá funkcia robí? Že vráti nejaký objekt, kde meno bude meno a vek bude vek. Nech užívateľ sa rovná. Zavoláme tú funkciu vytvor užívateľa. Ten objekt tu priamo vraciame späť, takže nemusím používať to kľúčové slovo new. Vytvoríme užívateľa s menom Artemis. Vek si vymyslím okolo 20 rokov. Tieto chyby sú tu len kvôli ESLintu. Očakáva odsadenie 4 medzery. Tu zas odsadenie 8 a tu nulové odsadenie. Tiež nulové odsadenie. Teraz ešte musíme tú premennú užívateľ niekde aj použiť. Použijem ju v konzole a zobrazíme si meno užívateľa. A meno užívateľa je Artemis. Pretože toto sa často vyskytuje, že meno vlastnosti je také isté ako meno premennej, tak môžeme použiť skratku. Miesto meno dvojbodka meno stačí použiť iba meno a miesto vek dvojbodka vek, čím priraďujeme k vlastnosti s menom vek hodnotu premennej vek, hodnotu tejto premennej. To prvé vek je meno vlastnosti objektu, ktorý sa vytvorí. A to druhé vek je hodnota tejto premennej, s ktorou tú funkciu zavoláme. Uložíme, funguje to rovnako. Môžeme to aj kombinovať, keby sme ten vek vložili defaultne, napríklad 22, funguje aj toto. A teraz si dáme zobraziť vek užívateľa. Zbytočne posielame 20, ako nám už naznačuje aj toto počiarknutie. Vek je definovaný, ale nikde sa nepoužíva. Vek je 22. Keď si pozrieme toho užívateľa, tak vek je 22. Takže by sme kľudne to teraz mohli zmeniť takto, že meníme len vek a budeme mať len všetkých užívateľov 22 ročných. Takže aj Parsifal bude mať 22. Dáme si užívateľa. Parsifal vek 22.